Stávate na zvuk takéhoto budíka? Obyvateľov Dúbravky budí niečo iné. Pani Katarína nás upozornila na smetiarov, ktorí zbierajú odpadky v čase nočného pokoja. Chodia extrémne skoro, už okolo 6 rána, niekedy sa stalo už, že aj pred 6 tu boli, čo sa mi zdá neľudské. Podobný problém vznikol aj v mestskej časti Rača. Spoločnosť, ktorá rieši zber odpadu v Bratislave, dala vtedy takéto stanovisko. Pracovníci vyražajú do ulic v skorých ranných hodinách, aby nebrzdili premávku osobných aut. Posádku sme napomenuli. Do rajónu bude chodiť až po 6 hodine. Veríme, že uvedený problém sa už nebude opakovať. Spýtali sme sa ľudí na ulici, či aj oni majú takýto problém. Potom zase, keď chodia neskoro, no tak rušia premávku a nedá sa prechádzať autám. Ale mohli by byť tichší. Ja bývam v Petržalke, niekedy ma to ruší, niekedy nie. Ak chceme mať smeti pravidelne odvážené, musíme si na kontajnerový budíček zvyknúť. Pre redaktorskú školu Veronika Mondočková.